Výborné. Vidíš, Hanada? Hej. Ja už bolia nohy. Bolia ťa nohy? No, stehna myslím. Au. Dobre. Až chudávka. Držím ti zláku. Dobre. Roli, myslíš, že keď to dá na YouTube, bude to dobre? Dobrý. To preložíš, čo? Pozeráš to na záčas. Ešte vydržím 5 minút. Čo ty si mal vyliezť na toho robota? Koľko mu to muselo trvať, kým sa naučil s tým chodiť? Ono sa toto za chvíľku uvoľní, neboj nič. Začne pršať a... Koľko sa musel učiť na tom chodiť? Lebo ešte koľko im trval ten kostým? On to čistí, natáča či nie? Natáča. Keby som bola vyššia... A vidieš robot, jo. No dobre, Ocko, dáš mi ho dole? Teda, keď Maja si čupne, nie, ne? Počkaj.